nedela. Ja aj dneska asi umrem. Voda bude, ja vás vítam pri ďalšom videjku. Dneska sa spoločne pôjdeme pozrieť na podobné videjko, ako sme mali pri tých Neohotele Insei, ale tentokrát tu bude Neohotele Insei Gold, pri ktorým, bohužiaľ, sa mi rovnako podarilo, kedy mamka otvorila kokon, ktorý som nestihol odobrať a tým pádom sa stalo to, čo človek nechce. A to je vyberanie krpcov od mamky, lebo je s tým dosť veľa roboty a keď sa aj na to spoločne pozrieme, ale to... Pecka, oni sú už prvozvlekové jedince. Super. O toto bude aspoň väčšia zábava a takisto to znamená, že si budeme kelinkovať krpce. Rovno na video. Let's go. A aby som nezabudol, tak budeme potrebovať kelinky, lebo momentálne už som nemal a musel som dokúpiť. Lebo pokiaľ neviete, tak máme makuláty a mám taký pocit, že to bol rekordný kúsok. Boli tam 242. No ale ako som spomínal, poďme kelinkovať. Popravde ani neviem, že či som vám niekedy takto na videu ukazoval kelinkovanie, tak poďme si to trošku ukázať. V prvom rade potrebujeme kelinky, toto sú vieka. Kelinky sú toto. Toto je pekne balené, takže to mám po 50 kusov. Oni si už na mňa pekne zvykli a v tých gastropotravinách už mi to palia takto po 50. Robím si srandu, je to paličková, normálne takto po 50. Všetko to začína pri prvom kelinku, do ktorého si naháčeme nejaký ten zarobený substrát, ktorý máme a ja som si už práve stihol zacvakať celú ruku. Ja ešte, že som tu celé vysával, ty kokso. No tak to bude zaujímavé, ešte raz ma to bude všetko čakať. Užite si timelapse, ja si zapnem klimu, lebo sa to nedá vydržať. A tak to nejak začalo, kelimu po kelimku. A ešte by som chcel povedať, že ja sa ospravedlňujem, ale tá choroba je trošku horšia, než som si myslel a... Je dosť možné, že budem znieť aj trošku horšie, ale tak chcel som vám niečo natočiť. A tak to nejak vlastne zhruba vyzerá, keď príprava tých 50 kelinkov, ktoré si väčšinou takto vždycky napripravím dopredu a potom za každým iba na ďalších 50 si pripravím, poprípade menej. Ja samozrejme ten 50, ktorý k tomu je, tak ten dáme do stredu, lebo neviem kam inám s ním. Samotne ako to mám takto popripravené, tak už mi zostáva iba popridávať im tam vodu a očividne mám málo vody v rozprašovači, tak ideme dotankovať. Takže po natankovaní môžeme sa na to vrhnúť. A po následnom nacvakaní jednej vlahy, tak nám ešte zostáva nejaké to krmivko, ktoré v našom prípade budú plesňujúce obilné a ja mám takú tradíciu, že ich tam zopár naháďam iba tak, že medzi prsty si hodím a postupne ich tam takto naháďam, aby tam bolo zhruba tak 4-5. Jednak mi to zaplní to prvé krmenie trošku viacej, aspoň som od toho prvotného krmenia trošku mi to oddiali času na taký zhruba týždeň a môžem aspoň odsledovať si krpce, či pekne rastú, poprípade príjmajú potravu. Takisto výhoda týchto plesňovcov je, síce sú všežravce, takže môže napadnúť pavúka, ale veľmi, veľmi maličko sa mi toto stáva, že by sa také niečo stalo a skôr mám pocit, že tam je väčšia pravdepodobnosť, že pavúčik umre na to, že to bol slabý kus, alebo úplne prestal príjmať potravu, ako keby mal zomrieť priamo na usmrtenie tým plesňovcom. A tak toto máme. Poďme kelinkovať. Na to samozrejme budeme potrebovať mamku aj s prckami a dúfam, že to všetko bude stačiť iba rukami, lebo nechce sa mi moc medzi nimi hrabkať s pinzetkou, ale pinzetka by možno bola dobrá. Pero bude stačiť. Tak poďte so mnou. Medzičasom, ako vám ja zapojím svetlo, tak kľudne môžete hávať dole v komentároch, čo si myslíte, že koľko ich tam bude. Tak zhruba tuto by sme ich mali, vzadu môžete pozadí vidieť kelinky, lepšie vám to asi nedokážem spraviť, ale tak predpokladám, že takto to bude super, kde sa budeme môcť vrhnúť na samotnú mamku, poprípade vlastne jej krpce a ja vám to budem už potom iba pekne ukazovať, jak ich premiesneme. Takisto ešte budeme potrebovať nejaké tie veka a dúfam, že prcky moc nebudú vyliezavať, hlavne skrz toho, lebo predsa len je ich tam veľa a nechcem, aby mi tu liezli všade zade. Tak sa na to môžeme vrhnúť, ja predpokladám, že ich tu bude asi viacej ako tých 50, ktorých sme si ich pripravili, ale väčšinou tak ja začínam pri tých 50 a uvidím už potom, jak to nám ďalej pôjde. No. A jedeme na to. Ja si pri tom hodím nejaký sem tam komentár, ale väčšinou si užívajte asi timelapse, ktorý momentálne budete môcť vidieť vždycky medzi tým, ako nebudem rozprávať. Prvý by bol za nami, takže to by bolo super. Vidíme, že celkom to ide dobre tým, že už
sú schopné kráčať samostatne, tak je to super. Ja s tým aspoň možno nebudem mať až toľko roboty. Samozrejme, môžem sa mýliť. Nakoniec som sa až tak nemýlil, celkom to išlo pekne, nemôžem vôbec povedať ani pol slova. Jediné, čo som si fakt nepochvaloval, tak bola vec, že keď oni už boli tam rozlezené, tak boli niektoré schované pod tých pavučinkov, čo ich mamka vytvorila. Niektorí boli aj cesto v tom, rôzne tak poschovávaní, ale dávalo mi celkom aj zabrať to, že keď náhodou nejakými vybehol, tak hneď sa rozutekal na zem a poviem vám, že to nebola dvakrát zábava, ale veľkou výhodou, aj ma niekde uvidíte, ak som to používal, tak som používal to viečko z toho kelímku a bežne to tak aj používam, tak vlastne tá vnútorná strana, kde je ten lem, do ktorých sa zacváka do toho kelímku, tak vďaka tomu tam dokážem nahnať toho pavúčika, on jak je malý, tak sa tam snaží schovať a potom už len následne ho prenesem a vyklopím ho vlastne do jak by som to povedal, do toho teglika a potom to následne zavriem, takže toto je úplne super v tomto. A ďalšia vec je parádna v tom, ale áno, takto nejakým spôsobom som sa dostal vlastne s tým prvým 50, ale celkovo to išlo celkom fajn a za nedlhom budeme mať aj prvú 50 za sebou, takže pekne sa usad. A nejak zhruba takto vyzerá 50 kúsok a pokiaľ mi neveríte, tak tam sú všetky 50, takže potrebujeme ďalšie kelímky. Samozrejme, nezabudneme zavrieť mamku aj spoločne so všetkými mladými a dáme ich bokom. Ďalej, aby nás nezavádzali a samozrejme, my môžeme ísť pripravovať ďalšie kelímky. Let's go! Ale hádam, že si nemyslíte, že vás budem trápiť druhým timelapsom už len tak pre nič za nič. Preto by bolo dobré spraviť jednoduchý trik, ďaka ktorému máme všetkých 50 kelímkov znovu prichystaných a môžeme sa vrhnúť ďalej na kelímkovanie. Takže opäť zoberieme mamku aj s malými a môžeme sa na to vrhnúť. Pomaly opatrne otvárame, aby sme ich zbytočne nevyplašili a yeah, let's go. No a tak to aj nejak začalo, že som zase kelímkoval a kelímkoval, ale popravde vám poviem, že fakt som pri Insejke nečakal, že ich tam bude toľko to. A to ešte deň predtým som kelímkoval makuláty a tým vám prezradím, že ich tam bolo 242, čo už aj na makulátu je až extrémne veľké množstvo. A vôbec som s týmto nerátal, že by ich tam mohlo byť takéto veľké množstvo. To je proste, neveril by som, že až fakt takýto rekord sa mi tam podarí nejak nazbierať. Ale tak stáva sa a máme teraz veľa makulátiek a dokonca aj insejek. Ale poviem vám, že tento moment, jak som túto ešte kelímkoval, tak som si hovoril, že ešte stále ich tu nejak veľa, ale nechcel sa mi veriť, že ich tam bude viac ako 100. A plot twist, ale hej, bolo ich tam viacej ako 100 a potom už aj myslím, že moja reakcia tam bude aj dosť jasne vidieť, že jak som sa k tomu choval. Ale musím zase zapovedať veľmi dobre na samičku, lebo celú dobu, kvázi, ak som tam ja manipuloval, tak vôbec nejavila žiadny o mňa záujem, ani nebola nejaká zlá, ani drzá a pekne čušala na jednom mieste. Myslím, že až iba ku koncu, úplnou konce, jak som to tam celé už prehrabával, tak až vtedy začala reagovať, ale to len kvôli tomu, lebo sa bála a nevedela, čo to je. Takže veľké plus pre ňu a nemohol som lepšie si to vôbec akože naplánovať alebo respektíve predstaviť alebo žiadať od nej alebo no chápeme sa. No, ale pokračujeme na video. Ja už fakt neviem, to bolo ďalších 50. Kúkajte na to, dneska, respektíve tento týždeň máme asi iba čisto rekordmanov, lebo mať pri insejkách cez 100 kusov, tak to už je moc. Aj na mňa. No a presne ako hovorím, vravím, bol som už po 240 makulátach a teraz ešte cestovku insejek. No čistá katastrofa. Ale tak toto už bolo vidno, že už sú tam iba nejaké posledné fakt pavúčky niekde sa schovávali a to už nejakých zhruba, koľko ich vlastne bolo, ja si aj musím spomenúť, lebo toto dotáčam, ale boli ich tam nejakých. Vlastne ja to poviem na konci, takže vám to ani nebudem oznamovať. Ale bolo to celkom už také dosť dotieravé pohľadať všetkých a poviem, že týchto posledných, ja neviem, XY kusov, boli nejak zo pár desiatiek, tak mi trvalo asi tak, jak zhruba jedna časť tých 50 kusov.
a už popravde sa im ani vôbec nechcelo a niektoré boli v rôznych tých záhyboch, ako som spomínal, a nechceli vôbec komunikovať a nechceli ani vybehovať, lebo to teraz všetko, jak ste mohli vidieť, tak som cez jeden roh alebo cez dva vyhadzoval vonka, väčšinou pekne preliezli cez tú stenu a nebol problém, po prípade som ich zobral už priamo z toho kelímka na kelímok alebo na to veko a všetko perfektne prešlo, ale tu som to na konci iba poprehľadal, že či tam fakt už je všetko a máme to. No, tak máme u konca. Vidíte, toto je hlavný dôvod, prečo nerad nechávam kokón u mamky. Lebo po tejto spúšti ani mne by sa tam moc nechcel žiť. Ale myslím si, že by bolo vhodné, keby sme aj našu maminu trošku obmenili nejakým tým krásnym švábkom. Samozrejme uvidíme, či vôbec bude chcieť, ale podľa mňa bude chcieť. Čo moja? Aha, to by som ho najprv musel vedieť aj podať, je normálne, že? Takisto ináč bolo perfektné vidieť, ako pekne spolupracovala. Jeee, no pozrime sa na ňu. Ja som vedel, že bude chcieť. No. A to čo bolo? Obávam sa, že ako som ju trošku otočil, tak sa vystrašil a nezobralo to dvakrát najlepšie. Tak sa jeho pokúsim dať ešte raz a hádam, že ho tentokrát už uloví. Alebo nie. Tak v tom prípade môžeme spraviť jednoduchú vec a to je rozmelačnú trošku švábovi hlavu a pavúčku je ho tam už len nechať. A možno, ale len možno, keď chvíľu vydržíme, tak ho aj cvakne. Ale v každom prípade videjko máme už u konca a krpcov bolo neuveriteľných 122 kusov. Hádam, že sa vám toto videjko páčilo. Ja viem, nebolo to až také záživné, ale snažil som sa vám to spraviť trošku, aby ste to mali aj s takým zaujímavým oboznámením s tým, že čo toto všetko môže zahrnúť v tomto. No ale chcel som vám týmto približiť, prečo nerád nechávam kokóny u maminách, respektíve u samiciach, ktoré ich následne otvoria. A verte, že toto bola iba malá krabička a nebolo to nejaké väčšie terárko, po prípade s ideálne s 2000 kusmi genikulát. Ďakujem vám veľmi pekne za zhliadnutie tohoto videjka. Hádam, že ste si niečo nového naučili, po prípade ak vás niečo nového zaujalo, tak mi to kľudne dajte vedieť dolu do komentárov. Všetkých čajíkov, ktorí hodili členstvo, ďakujem ešte raz veľmi pekne za možnosť vlastne ma posúvať ďalej v tvorbe, lebo ono sa to nezdá, ale dosť veľa ma to dokáže posunúť ďalej a vždycky tá korunka navyše dokáže niečo spraviť navyše. Ale aby ste mali nejakú predstavu, že vlastne či členstvo sa oplatia alebo takto, alebo čo z toho ide do sem naspäť do režie, tak je to napríklad krmivo, lebo za to, čo mi chodí z členstiev, tak si dokážem kúpiť krmivo asi na mesiac pre veľké pavúčky. Tak to je úplne super. Díky moc krát a majte sa krásne a čaute.